všetko je pripravené v Ostravar aréne. Zápas medzi Švajčiarskom a Nemeckom sa v tomto momente začal. Ešte raz vám príjemné sledovanie želá. Máte tiež veľmi produktívny turnaj. Znovu tento poľský rodák a dával to Michaelisovi. Ten hľadal Peterku nakoniec. Ler späť na Kahuna. Kahun, ešte Michaelis, ale nevystrelil. Hľadal Elisa, ibaže to prečítal Berči a Berči môže ísť dopredu 1 proti 1. Berči gól! Švajčiari dávajú gól v oslabení. Oslabovú hru, ale že už tak vyšpertujú gólom v oslabovke. Veľmi dobrý vstup pre nich, ale začiatok toho, tých špeciálnych tímov, keď to môže tak povedať. No ale trafnú to milimetrovo presne. Tam prišlo asi nadvihnutie z tejto hokejky, to je vždy nepríjemné pre brankára. Ak to trošku tečie od toho bránca, brankár to ťažko číta, ale každopádne nádherná strela. O tom sa nemusím ani baviť. Úžasne. Nie, bola tu priama strela, takže... Zákrok Fialu na Stachoviaka, ale nepíska sa stále Kevin Fiala. Chcel to vyrolovať, ale nakoniec sa preto nerozhodol. To zakončenie bolo zblokované, ale Švajčiari majú odrozený puk! Turka! Nevyskúšaš, nedáš gol. Tak, tak. Fiala na modrú čiaru, ale Glauser sa rozhodol zabrzdiť a nabiť Niederreiterovi ešte Švajčiari. Tam to chcel Vyšier. Stále sú pri puku švajčiarsky hokejisti. Strala, s ktorou si Grubauer radiť nemusel, pretože nešla naň ho, ale opäť Švajčiari. Vyšier, gól! Niko Vyšier zvyšuje na 2-0. A úplne zaslúženie od toho gólu, čo dali Švajčiari v oslabovej hre. Majú jazdy, sú aktivnejší vpredu, strávia viac času v útočnom pásme svojom a tento gól je toho rezultátom. Teraz ale strelil 6. gól na svetovom šampionáte. Veľký fanúšik futbalového Manchesteru City, Niko Hischier, teraz skóroval. No. Nemci mali opäť za sebou zlé striedanie a Švajčiari bude iba Kukan. Siegenthaler. Siegenthaler do stredného pásma a výborne zareagoval Berči. Berči a jeho ďalšia strela. Grubauer v pohode a v permanencii, kde to marketingovo predával. A tak čísla neklamali, dá. Takže pravdu si mal. Áno, no tak Švajčiari rozostavený, Fiala, zakončenie Niederreitera, dorážke ešte aj Ambila. Grubauer má až teraz. Ibaže ďaleko sa nedostal Niko Šturm, útočník San Jose. Teraz Šervej a priestor pre Hasa, jeho blafák však. Pre svojej hry. No, 28 gólov dal v Buffale, to je veľká porcia. Tak Nemci vyhrali vatovanie a dávajú gól! Kahun znižuje na 1-2! Teraz aj Nemci ukázali, prečo majú najlepšiu presilovku, alebo jeden z tých dôvodov, prečo. Strela. Najlepšia presilovka na turnaji. Ešte to tam aj zazvonilo za Genovým trošku. Kahun to trafil výborne, český rodák z Planej, teda zmazal nulu. Genonimu krásne. Krásne a presne idem do strely. Vraví sa, do 5-7 sekúnd by si mal vystreliť po hadzovaní na presovej hre. Kahu nešiel do nejakého... ...sádzajúceho presného zásahu, ktorý nebol draftovaný, ale NHL odohral takmer 200 zápasov. Teraz pekne Dominik Kahu. Kahu, nová strela do štvrtky! A potom aj Elisa, ale už švajčiarsky tým Fiala. Pekne dodrá skúka, Andrej ťahoval, ešte je tam aj Niederreiter, ale už je hra prerušená. Presne ešte Stachoviak to doskakuje, Peterka, Stachoviak za bránkou, príde mu pomôcť aj Šturm, aj Reichel. Švajčiari to nedostávajú do bezpečia, možno teraz Berči môže rozhodnúť. Berči minúta do konca, Berči dáva gól! 3-1, posledná minúta sa začala. Federl bol zablokovaný Berčím a práve tento hráč, ktorý dnes dal druhý gól, prepálil braniaceho nemeckého. Zastavený, výborne zvojený Josim, ešte Stachoviak, posledná sekunda, Peterková strela a je koniec. Švajčiari víťazia nad Nemeckom 3-1 a postupujú do semifinále.